Zdravím všetkých, tu je Vlado Portos, máme tu ďalšie fantastické pokračovanie z hry Stranded Deep. Dneska máme deň 31. Prežili sme tu takmer mesiac, vlastne mesiac, na opustenom ostrove sám. Musím povedať, že posledné 2 týždne herného času som strávil s motorovou loďou brázením všetkých týchto ostrovov naokolo. Takmer každý jeden ostrov má už šípku a ukazuje vždy na ten ostrov, odkiaľ som vlastne prišiel k tomu ostrovu. Čiže tento ostrov ukazuje sem. Keď som od tohto ostrova išiel sem, tak na ňom je zo šípka z driev, ktorá ukazuje sem a potom sem. Čiže vždycky potom už stačí nájsť iba jeden ostrov zo šípku a v podstate sledovať tie šípky, kam ukazujú. A vždycky prídem domov. Donesol som si pár celkom zaujímavých suvenírov. Máme tu nejaké pištole, teda flergany, pišťalky, celá kopa sekiriek, tých sme našli strašne veľa. Taktiež mačety, máme celú zásobu. Kladiva, zbierku našich lámp, tu sme tu už mali predtým. Ale našiel som ďalšie veci na aspoň minimálne 2 motory. Tak. Skúsme to dať na tú našu loď. Moment, dá sa to dať vedľa toho? Dajú sa dať 2? Okej. Môžem to vyskúšať. Čakaj, naštartujem obi 2? Ja neviem, či sa točia obi 2, alebo nie. Ale zdá sa, že ideme troška rýchlejšie. OK. Máme tam ešte na jeden. Čkať. A dáme ho sem vedľa? Čo stane, keď ho dáme sem vedľa? To nebude ono, dáme ho sem. Počul som, že máš dať motory, tak som dal motor na motor, aby sme mali ešte jeden motor. Juj, trošku sa to s nami točí. Čo sa deje? Okej, troška nestabilné. Čakať, ak. Je to s nami do strán. Pôjdem dozadu. Dozadu to celkom ide. Dopredu to ale ide už zle, do strany iba. To je škoda. Ja si teraz dostaneme domov. Stoj! Okej. Ups. Jusne, máme problém. Dá sa to vyliesť? Nedá. Poďme, odtiahnime si to domov, za chvíľu je tma. Počkáme do rána. Poď sem. Tak, plávame dozadu. Plávame dozadu. Ideme domov? Ideme, dobre. Choď. Dopredu, sakra. Tak, hore. Dobre. Dobre, ťahám to, dúfam, dozadu. Počkať. Už sme skoro doma. Neviem, jak sa nám to podarilo prevrátiť, myslím, že tá fyzika asi ešte nebude úplne košer. Poď. Tam je žralok! Rýchlo. Jak som ďaleko, už som skoro doma. Ne, serma. Ne, budem sa brániť to loďou. Mňa nedostaneš. Počkaj, otočíme to. Pretočili sme ten náš raft, dáme to zatiaľ sem. Okej, ja to teraz nedržím, to robí samé.
Poďme sa vyspať, aby sme mali zase svetlo. Tak, super. Čo s týmto zlepencom? Dá sa to z toho zobrať dole? A počkať, prevrátime to ešte raz. Tak. Kúrnik. Na druhú stranu, poď sem. Som odtiaľ to, tak. No. Kde to je? Stále je to na druhej strane. Tak. Poď do vody. Do vody. Tak, už ťa mám. Dobre, tak toto není zrovna najlepší nápad. Tak, ešte raz. A, už ideme rovno. Troška to stále s nami zatáča, ale... No, dá sa to celkom korigovať. Myslím, že môže byť, nie je to také strašné. Driftuje to mierne. Ale nejaké zrýchlenie som nevšimol som si. Nevšimol som si, že by tam bolo nejaké zrýchlenie. Čakal som troška, že keď dám 3 motory, že to pôjde rýchlejšie. Á, čo už. Zoberme palmy, doplníme do campfireu. Tak. Stejne sú na nič. Dobre. Moment, nedá sa to kladivom rozobrať? Len som to naštartoval. Wow. Zapol som, že... už to nejde tak, jak to išlo predtým. Už to ide rýchlejšie! Počkaj. Tak. Poďme to do vody. Už som na to asi doš... Ne, opačne. Hop! Opačne! Hop! No, prehodca. To je ono. Hop, klídek. Tak. Wow. Dobre, poďme hore. Skúsme to ešte raz. Stoj, netoca. Došiel mi sa mečúň. Až ku ostrovu. Potrebujem zapnúť všetky motory naraz. Tu bude nejaký trik na to. Stále sa to so mňou krúti. Začne sa mi krútiť hlava z toho. Dobre. Nič. Ne, už to ne... asi sme to zabugovali. Necháme loďku svojmu osudu. Bude tu krúžiť do nekonečna. Ďalšiu vec, čo mi niekto vravel, že mám použiť palmu. Moment. Palma tu ale už nie je. Tunak, ne. Čo je to, sa tam bude krútiť asi navždy.
Musíme si spraviť novú loďku s motorom. Čo mi chýba? Engine, karburátor mi chýba. Karburátor a vrtula. OK, škoda, že sa nedá dať z toho dole. Potrebujem palmu. No nič, dáme si to asi na druhú stranu ostrova. A skúsime to tam s palmou, čo mi písali do komentov. Hneď som späť. Zistil som, že keď dáte motory takto, pekne na každú stranu, tak môžete ovládať obidve naraz. Normálne nasadnite, dáte jeden, druhý. A máte rýchlejšiu loď o 30% podľa toho, jak som to pochopil. Stop. Dobre. No ale konečne sme sa dostali sem na ďalší ostrov. A tu je vidieť šípka, ktorú som robil predtým. Ukazuje na tamten ostrov. Že tam sa potom dostaneme domov. Tu sú nejaké klády. Ale my potrebujeme veľký strom. Či väčší, tým lepší. Zoberme si treba z túto palmu. Dajme ju dole. Tak. Poďme sem na takú lepšiu rovinku. Ja! Letíme! Oh shit, spadol som dole, zabil. Niečo som si zlomil. Ne, neumri. Keď to držíte, je to taký v podstate bug Hej. Okej. Zajímavé, stačí sa aj dopredu a držať tu pod sebou, túto k palmu. Stačí potom skákať rýchlo a v podstate budete letieť smerom hore. Zajímavé, či to ide aj po vode, ukáž. Skúsime jazdiť. Wow, do prčíc, spadol som dole. Okej, po vode to asi nejde, jak tak pozerám. Ja držím space na skákanie. A, počkať. Troška to ide. Ale nie je to zrovna najlepší dopravný prostriedok. Troška si vypadám, ako keď som bol nejaký čarodejník na metle. Tak. Skúsime, že jak vysoko sa dostaneme, ale dáme si najprv šlofíka. Aby sme mali svetlo. No, nemá som tu pustil náhodou niekde. A tu je. Tak, počkáme do rána. Tadá! Kde mám tú palmu? Poď sem. OK. Nasadneme. Správny zaujať treba postoj. Zdvihneme. Pripravíme sa ku štartu. Space. A, pomaly. Ops, asi treba držať aj dopredu šípku. Áno. Au! Shit. No, letíme! V pohode, držíme sa. Áno. Ja ďaleko sme sa dostali. Myslím, že motorový člen je stále lepší pohonný prostriedok. Stále lepší dopravný prostriedok, tak. Palmu zahodíme sem.
pôjde kudnu. Mali by dorobiť, už im to písalo viacej ľudí. A bojem si pre objekty ako kokosové orechy a podobne, aby sa dali pozväzovať treba z celé palmové. Mám nejakú... Hej, nemám tu ruku zlomenú, nejak divne vytočenú ju mám. Au! Aby sa dali proste pozväzovať celé palmové stromy dokopy a podobne a urobiť z toho veľký vor. Čiže by bola celkom sranda. Kokosové orechy, aby plávali na vode, lebo teraz keď chytím kokosový orech, mrsknem ho do vody, tak pôjde ku dnu. No. A myslím si, že by mal plávať. Ja. Ups, stratil sa. Moment. Čkať. Ela, op. Ha! Miznu. Jo. Skúsme to z stick. Hodoštepom. Je. Je. Ja nezmizol. Poď sem. Pokus číslo 2. OK. Zahada miznúceho kokosu. Tu sme krába, poď sem. Hop. Hela, hop. Zaujímavé. Teraz to overíme, počkať. Kokos. Ha! Zmizol. Je nejaký krab. Poď sem. Ja! Zaujímavé, na kokosi je nastavený iný level of details. V zakej diálky sa načítajú vlastne. Ako na všetko ostatné. Skúsime po tejto. Jednu si dáme. Tak, zemiak. Ela, hop. Dokonca zemiak má väčší level of details. A, hop. Kde? Tam je. Ha! Kokosy sú nejaké divné. Science bitches. A počkaj, tu mám ešte rok. Ňa. Aj rok je v pohode. Čisto to ovplyvňuje iba kokosové orechy. Skúsme na druhú stranu to hodiť. Ha, ten je zmizol. Krátil, vyhodím hore. Ne, to funguje. Krát ideme sem. Sice je dážď. Ah. Kde je? Ah, tu je. Dohora sa mi zle hádže. Do strany je to lepšie. Hneď zmizne. Zaujímavé. Teď mám tú ruku zlomenú pri samáčku. Tu bol Vlado Portos, to bolo mesiac herného času v Stranded Deep. Uvidíme sa pri ďalšom update, majte sa! Ďalšie kraby na hádzanie. Hello.